Perfektne sa nám tu ešte zamotáva, veľmi sa nám to zamotáva. Áno, máme tu veľké, veľké problémy. Veľké problémy, ale určite sa z nich dostaneme. Musíš to absolvovať, inak sa diskvalifikuješ. Diskvalifikuješ sa a každý bod ti vo finále môže chýbať. Vidíš to? Tak, tak, to sa to má. Už však to vieš, na 10 bol som v polovičku. No aha, dívaj sa, už sa stačí.